Dobrý. Zdravím, áno, voláme z bytového združenia a popravde je to trochu trápne, ale tvrdia, že z vášho bytu A v dovolili poslednej ste dobe sa, počuli milí pani, veľa na hluku. políciu, Je to a to pravda? je polícia a vám tu zaznamenali číslo a idú po Áno, vás. myslia Idú po vás. zvuky Tu je všeobecne a polícia tvrdia, že je to Slovenskej dosť otravné, republiky. ale Tu je jeden polícia tvrdí, Slovenskej že sú republiky, to idú po sexuálne vás. zvuky. A ešte raz Neviem, zavoláte je na políciu možné, že a hovoria dotiahnu to o do inom konca. susedovi? Máme zaznamenané vaše číslo, vieme, kto ste, zistili sme vašu totožnosť, takže ideme po vás. Pozrite, Čakajte je z mi to policie, ľúto, je moja policie starosť návštevu. Máme na vás, oboznámiť vieme vás s číslo týmto bytu, problémom, vieme iba vám číslo domu, oznamujem, čo všetko mi bolo vieme, povedané. všetko vieme o vás, vašu Nechcem vás totožnosť, znepokojovať, máme vás ale na policii, poznať detaily, máme ale vás tvrdia, že sa to deje vyhľadaného v kedykoľvek registre, cez deň, áno, či a robíte cez noc. nezákonnú činnosť, Neviem, otravujete ale ľudí, mohli by takže ste skúsiť jednoducho a zatvoriť ten okná pán, alebo ktorému vanku voláte, cez ste mu pusu, volali aj včera, aj neviem, len predvčerom, taký podal na vás návrh. trestné oznámenie a ste riešení na policii, čakajte po políciu. Musíte pochopiť, že Čakajte nie sú zvyknuté políciu, počuť tu je tento druh polícia zvukov a Slovenskej aspoň republiky žiadam vás o láskavosť. a Mohli by ste polícia už ide obmedziť po vás, kričanie ako pán, ide Tarzan, po bolo by vás, to možné? ide po vás, polícia Slovenskej republiky ide po vás a dneska čakajte políciu na vašej adrese, čakajte políciu na vašej adrese, čakajte políciu na vašej adrese, čakajte políciu na